Vrazili sme do Hrabušic, v penzióne Mizuna. No požiaľ si teda nič moc, ale Pálko vravil, že on chce ísť, tak idem aj ja. Možno, že trošičku zmoknené, ale uvidíme. Možno, že nám to vidíme. Za každú cenu. Za každú cenu. Ešte to možno otočíme a máme náboje, tak budeme niečo riešiť. Dobre, zatiaľ. Pálko, vidím ťa v sedle. Aké to je? Altmanská maša. Ale to nie je žiadna Pálka. Voprovské sedlo. Ale ty voprovské sedlo, nie. Tak si to prečítaj. No, dosiahli sme sedlo Kopanec. Je tu riadna partia, že aj z Belgická. Ale my Slováci im vytrieme zrak. Ideme na Altmanskú z mašu. Ale ešte tam je taká menšia nádrž. Ako sa to volalo? Také zložité. Thank you.
Momentálne sme na dedinkách. Palcmanská mača, alebo občinská mača, môžete si vybrať. No a ideme sa teraz najesť, občerstviť. A máme polku za sebou. Teraz tá najzaujímavejšia časť nás ešte len čaká. No a tam bude asi platičko. To bude taká dlhšia pauza. A teraz mám bicykel trošku zatratiť, lebo sme bezpíče cez tú horu. Sa na to teší, hlavne na tie zjazdy a na to blatičko. Takže ideme, no furitráke si primračené, no ale uvidíme.